Ľudia, vítam vás do nového videa z Fifi a ideme na to, toto sme mali tú kaptivilu, neviem ako to už volá. A tuto budete tak dole, mysleli si dnes? OK. CM. No neviem, to by mohlo byť CM. Kom sem. To nie sú nejaké sú. Tak spomeniem nejakú hru zahrať, alebo... jak som v minulom videu mal, tak padol nám Best, Morata, Vinny dokonca, tu máme toho Lemara, máme Nestu a potom napadol aj tento Kubo. OK. A padol nám aj ten Vinny, kámo, Vinny tam bude podľa mňa naša hviezda s Bestom. OK, tak poďme si zahrať. Čo si ideme zahrať, ľudia? Skúme Icon Journey. My tu dostaneme Zidana. Ja vlastne áno, ja som taký trúlko. OK, Zidane, nice. A ten sa tam aj bude hodiť. Nie, ľudia? Namiesto toho Lakazeteho? Swap? Pán Zidane. Super, parádička. Dobre, máme 85 a ten Mascherano ma tak neváži, nemáme ho kde dať. OK, máme celý pohode v tým. A to je Trippier. Ja neviem, prečo tu máme RV. A Botmana. Dobre, tak si poďme teda zahrať Icon Journey. OK, tak ideme. Toto ja nechcem tréning, ale poďme, to bude aj dobre, čak sa rozhráme. OK, nahráme si. A Vinicius! OK, ale Vinicius vie strieľať. Či kokos, Trippier ma pálil. Nahraj Viniciusovi, ten dá power shot. Či kokos, Vinny frajer. OK. No zase. A potom to tréningu by sme už mali ísť. OK. Tak poďme. OK, nahráme. OK. Bum. OK, ľudia to trafili. Bum. Dobre, bez dvie nahrávať. Yes, vedia. Však najlepší kamarádi. OK, teraz nám ide Arsenal proti tomu ideme. OK, tak poďme. OK, my háčeme. To náš tým. Bamajang je jedine tam dobrý. Vinny zachránil, ale tak. Santa Claus, ty vole. Čo je zase? Yes! Máme tu. To čo robí? Hej, more. Dobre. Nahraj. To čo si... To je dobré, že 1-0 vyhrávame, aspoň idem dať gól. Morata. Čak som ho trošku kopol. Bamajang. Nesta ide. Toto je Nestov čas. Bum, nahráš? Nahraj mu, prosím. Čo je? Čo stále píska ten rozhodčí? Jak on je Realu Madrid stále pískajú.
O, best. Best. Best, ty si vážne best. Ty kokos, jak to tam zatočil. Zatočil to jak best. Čo máš s nohou? Máš zlú? Robotická noha. To čo spravil inakšiu kľúčku? Naše ráno ide. Máme aj Zidana. Zidana. OK. Á! Máme vôbec odomknutý napríklad shop. Ešte niečo. Thierry. Nám by sa hodil napríklad Thierry Henry normálne. Ne! Ten Bamajang ak mohol dať gól. Bamajang je slepý. Zidane. Dar to Bestovi to daj. A Best dožije. Besty, čo? Aha, Best. George Best. A zase ho obrali. Nemôžu teraz dať gól. Teraz však je polčas, More. Hej, More, nerob mi. More, nerob, prosím. Nesta, ty nevieš nahrávať, či ja neviem. More, koniec. Dobre. Offside, alebo. A vykopni to niekde, tam to nahraj, tam to kamalanovi a ten to odpáli. OK. OK, Lemar, poď, nahraj Bestovi, Best, ideš. Best je nie Best. Best nie je Best. Dobre, poď. A Best znova? Ty kokos, aj šajku, ja už neviem, ako on má dať gól. Čo už chce dať? Dám to nahraj, Bestovi. Či to je Morata, ale prečo to dal Neste? Však Nesta je malá, jak ja. Nie. Dobre, ideme ľudia, ideme. No tak, prosím. Lemar, Kapo vedela, Lemar. Poď. Jako skopol. Ty kakas. Však Maldini to je nič. Nesta to je poriadny frajer. A není tu Di Stefano. No poď, daj ho. Si ti zase nahral. Nahraj tam, prosím, dobre. Teraz tam. Dobre, poď, prosím, Best. Bum! Konečne! Quentos FC premení. A dáva 3-1. OK, ideme. Buhú! Nechcel by som. Čo je zase? Fauloval? No áno, fauloval. Ale čo je zase? Ideme sa pozrieť na našu striedačku. OK, chalani nám vládzu. Dobre. Bez sa vôbec neunovila. Vinicius, že nechce. Dobre, Vini, poď, Vini. Poď. Prosím, Vinicius. Bum! Ľudia, toto má byť gól. To čo to? Ja neviem, že už ako chcem dať gól. Ja neviem, ako chcem už dať gól. Čo chcem ešte? Konečne Morata! OK, poďme. Morata premenila, Morata, náš najlepší frajer. A náš najlepší strelec je zatiaľ, myslím, že Best. Nie? U mňa to je Best teraz najlepší strelec. On dal už veľa gólov. Olololo. Nie. Dobre, Dudek. Ne, Dudek. Nahraj to.
Ja už nahral proti hráčovi. Ja som nevedel už čo robiť. Dobre. Morata, poď! To čo? Hej, fauli, hej! Nesta, poď, zachrán nás. Nesta. No Nesta urobila zo seba akurát tak stavil žumpu. To dobre nahral, ty vole. No, chvála Bohu. OK, ľudia. Toto by bolo pre dnešné video všetko. Budem sa s vami už lúčiť. OK, ľudia, toto by bolo pre dnešné video všetko. Dajte like a odber a zatiaľ čau.